Ahojte, dneska je 17. november, deň boja za slobodu a demokraciu a je to taký deň, ktorý vyvoláva veľa rôznych aj otázok dneska, vzhľadom na spoločenský vývoj a ľudia rozmýšľajú, či demonstrovať alebo nie, jedni sú veľmi za, druhí sú veľmi proti a myslím, že práve táto situácia dnešných dní je niečo, na čo treba dať pozor aj z hľadiska nejakého spoločenského alebo sociálneho vývoja, či už v malých skupinách medzi priateľmi v rodinách, alebo aj z hľadiska naozaj nejakého spoločenského fungovania na Slovensku, ale podobne je to aj inde vo svete. Vznikajú akoby dva tábory ľudí. Ona tá polarizácia aj na iných témach už bola v minulosti badateľná. Rôzne témy dokážu náboženské, dokážu ľudí rýchlo polarizovať alebo nejaké iné rozdiely za utečencov proti utečencom a podobné témy, ktoré niekedy aj umelo vyvolávané prinášajú taký určitý rozkol medzi ľudí, ale to je niečo, čo by som povedal, že ľuďom nie je prirodzené. Ľudia potrebujú vnímať to, že v prvom rade sme všetci ľudia, v prvom rade ten druhý človek, ktorého stretávam, keď aj má iný názor, iné náboženské presvedčenie, inú rasu, iné hodnoty vyznáva, je skôr liberálnejší, konzervatívnejší a tak ďalej, tak v prvom rade by malo byť to, že je to človek a že je to nejakým spôsobom môj, Biblia to nazýva blížny, alebo v iných konceptoch sa toto môžeme inak pomenovať, ale že niečo také všeľudské nás spoločne spája. Že tento aspekt je veľmi dôležitý, aby sme si zachovali aj v tomto nejakom napätom období. A máme takú jednu myšlienku, jeden nápad, ako by sa to dalo spojiť. Lebo momentálne tá polarizácia alebo to rozdelenie vzniká akoby medzi ľuďmi, ktorí hovoria, že koronavírus ohrozuje naše zdravie a zdravie je prvoradé. Tomu treba všetko podriadiť, aj ekonomiku, aj fungovanie, aj nejaký voľný čas, aj kultúru a tak ďalej, že všetko ako by treba zdraviu podriadiť, tak ako zdravie diktuje, tak to musíme prestať a to je to najhumánnejšie, lebo zachránime nejaké ľudské životy. To je ako by tábor na jednej strane. A na druhej strane je tábor, ktorý hovorí, že tu je ale obmedzovaná sloboda človeka, že toto, čo žijeme, nie je už demokratické, že to nie je spravodlivé, že nejaké právne princípy sú prekrúcané, že je ľuďom klamané a že jednoducho tá politika musí vyzerať inak, aby to bolo ľudské, aby to bola naozaj demokracia, o ktorej tu rozprávame a že sloboda človeka je podstatná a ani v tejto situácii sa nemôže nejakým spôsobom utláčať najmä na nejaké nelogické, nezmysluplné opatrenia. Čiže ľudia, ktorí hovoria o možno viacej o nejakých akoby duševnejších veciach typu logika, typu sloboda, nejaká dôstojnosť, zaobchádzanie a tak ďalej. No a bohužiaľ tieto dva tábory sa dostávajú často do konfliktu a majú pocit, že ten druhý ich obmedzuje. Že keď jednému záleží na zdraví, tak on ma bude nútiť nosiť rúško, aj keď ja ho nechcem. Tomu, keď záleží na slobode, tak on je určite nezodpovedný a on na mňa ten vírus hneď rozšíri a znamená pre mňa nejaké ohrozenie. A toto je ale podľa mňa nedorozumenie, z ktorého je potrebné sa čo najskôr nejako dvihnúť ako keby nad tú vec, lebo vždy, keď ostaneme na tej horizontálnej rovine, že kto z koho, ja mám svoju pravdu, ty máš svoju, tak to vedie iba ku konfliktom. Dokonca v najhoršom možnom vývoji z tohto vznikajú vojny, keď je veľmi vybičovaná nejaká polarizácia medzi ľuďmi, proruský alebo proamerický môžu byť, alebo akokoľvek. A keď sa ale podarí človeku trošku ako keby získať nejaký taký širší pohľad, neurobí hneď také rýchle, pocitové iba rozhodnutie, že mňa to ťahne sem, tak musím sa do jedného tábora pridať a tam už mám svoje miesto a potom tí druhí sú nejaký znepriateľený tábor. Tak sa mi môže podariť pozerať na to trošku inak a povedať si, a to je tá kľúčová vec, ktorá v tom celom chýba, že človek má síce fyzické telo, na ktorom sa ten stav zdravia častokrát prejaví a na ktorom je to potom citeľné a zažiteľné, ale okrem toho má človek aj nejakú dušu, má nejaký duševný život a má dokonca ducha, má nejakú
rovinu svojej tvorivosti, svojho seba určenia. A keď zohľadníme tieto dve roviny ľudského bytia ako rovnako podstatné ako tú telesnú, odstaňme aspoň pri tom, že rovnakú dôležitosť, keď im priznáme, tak veľmi rýchlo sa z tých akoby zdanlivých pólov stávajú vlastne spojenci. Pretože keď hovoríme o tom, že človek má naozaj dušu a že duša má naozaj svoje potreby, tak aj to, nakoľko tie duševné potreby sú naplňané alebo nie, súvisí aj nakoniec so zdravím a sa to prejaví na zdraví. Dlhodobo to poznáme, že žena, ktorá je týraná, veľmi často má aj zdravotné problémy, alebo človek, keď zažíva nejakú šikanu v kolektíve, alebo jednoducho z niečoho, alebo zažije nejakú veľkú zmenu, s ktorou sa nevie vyrovnať, tak veľmi často sa to z dlhodobého hľadiska odrazí aj na jeho zdravotnom stave. Preto tým ľuďom, ktorí to vnímajú, vnímate tak, že to zdravie je naozaj prvoradé, je to veľmi dôležitá hodnota určite, ale treba vnímať aj to, že tie duševné a aj duchovné potreby ľudí, že poznanie určitej pravdy, možnosť nejakým spôsobom autonómne, dôstojne rozhodovať o svojom živote, majú z dlhodobého hľadiska veľký vplyv aj na zdravie. Takže tí ľudia, ktorí zdôrazňujú slobodu a nejaké dôstojné zaobchádzanie, pravdivé informovanie, tak to sú ľudia, ktorí vlastne týmto spôsobom tiež môžu prispievať starostlivosti o zdravie. A starostlivosť o zdravie sa dá poňať podstatne širšie ako iba vyhýbanie sa jednému typu vírusu alebo nejaké minimalizovanie možnosti stretnutia s ním. Tá starostlivosť o zdravie môže vyzerať, tomu sa venujeme už dlhodobo aj v rámci týchto príspevkov, preventívne, človek môže cvičiť, môže sa hýbať, môže chodiť do prírody a môže paradoxne aj naplňať svoje duševné potreby, to znamená, že v nejakom primeranej, rozumnej miere sa starať aj o medziľudský kontakt a nejakým spôsobom akoby sa venovať povedzme aj nejakým duchovným potrebám svojim. A tým pádom to nie je, že ako keby protitre, to nie je, že iná hodnota, že zdravie nás nezaujíma, toto chceme, ale týmto spôsobom sa dá tá starostlivosť o zdravie robiť krajšie a nejakým spôsobom celostnejšie, by sa dalo povedať. A rovnako z tej druhej strany zase ľudia, ktorým záleží na slobode a na nejakom dôstojnom zaobchádzaní, tak tam je zase podstatný ten aspekt určitej aj zodpovednosti, pretože sloboda, keď má byť nejakým spôsobom naozaj prejavom zrelosti človeka a jeho vývoja, nie iba takého pubertálneho vzdoru, ale naozaj zrelá sloboda, súvisí vždy aj s rešpektom k druhým a s nejakým aspektom zodpovednosti, ktorý ale tá zodpovednosť nikdy nemôže byť určená niekým druhým, že čo je moja zodpovednosť. To je základný konflikt v tomto celom, ktorý naozaj nezodpovedá tomu, že človek je samostatná mysliaca bytosť, schopná posúdenia, keď nám je neustále akoby podsúvané, že keď sme zodpovední, tak musíme robiť presne toto a toto a niektoré tie kroky nemajú naozaj absolútnu logiku. Čiže nejaká samostatná zodpovednosť, samostatné posúdenie situácie patrí rovnako k rovine slobody a zase tým pádom vzniká aj priestor na rešpekt pre zdravie a pre nejakú možno, že aj iný prístup k tej zdravotnej starostlivosti druhých ľudí. Ale každopádne to, čo by som rád podporil aj týmto príspevkom a čo vnímam ako podstatné, je, aby sme našli nejakú spoločnú reč, aby keď aj máme iný pohľad na situáciu, tak aby sme na tých druhých ľudí nezanebreli, počúvali ich, hľadali skôr, že kvôli čomu majú ten postoj, aby sme nedostali len na tom ako keby povrchu nejakého ľadovca, lebo niekedy tak vyzerá, že na vrchu je to ako keby, že tie prejavené postoje, že sa nedajú spojiť, ale častokrát, keď človek to nejako akoby počúva viac, hľada, čo je za tým, čo toho človeka motivuje, na čom mu záleží, tak zistíme, že vlastne nám záleží na podobných veciach, že všetci si prajeme dôstojný, pekný život, všetci si prajeme nejakým spôsobom uchrániť svoje zdravie a tak ďalej, len možno každý máme trošku iný zorný uhol a na to, aby sme to spoločensky nejakým spôsobom, alebo aj v tých menších celkoch, rodinách, medzi priateľmi dokázali dobre ustať, tak je potrebné počúvať aj tú ďalšiu stranu a neoznačiť ju hneď nejakou nálepkou, nejakého popierača, diktátora, konšpirátora, neviem koho,
Ale viacej sa zaujímať o to, že prečo sa ten človek myslí, ako si to, ako celú situáciu vníma, a hľadať viacej to, čo ľudí spája. Naozaj to, čo je spájajúce, je nejaká taká univerzálna ľudskosť. A to je takéto minimum, od ktorého môžeme všetci začať, že keď aj máme nejaké svoje presvedčenie, tak byť ľudským druhým, vnímať druhého človeka ako v prvom rade ľudskú bytosť, až potom ako, že aké má názory už na jednotlivé témy, a v tomto smere k nemu aj pristupovať aj s určitou toleranciou k tomu, že nakoľko on sa stará o svoje zdravie, o svoju nejakú ale aj existenciu, lebo to má tiež vplyv na zdravie, a nechať ako keby aj toho druhého človeka dýchať, obrazne povedané.